TIOC kamery. Kamery 3 v jednom, ponovom s označením TIOC Pro. A čo to Pro znamená? Dozviete sa v dnešnom videu. Pred sebou mám kameru, ktorá má označenie HFV 3649 T1 AS-PV-Pro. Ako už názov napovedá a označenie, jedná sa o TIOCovú kameru z rady VISense, to znamená 3000 séria so základnou perimetriou, doplnená o aktívne odstrašenie a duálnu audiokomunikáciu. Zásadnou zmenou v rámci tejto pročkovej varianty je hardwareová výbava a týka sa to hlavne snímača. Tento snímač je v rozlíšení 6 megapixelov a veľkosť snímača je 1/1,8 palca. V porovnaní s klasickým konvenčným senzorom, ktorý má 1/2,8 palca, tento snímač je o 110% väčší a teda za rovnaký čas dokáže nasnímať ďaleko lepšie svetlo. Už na prvý pohľad je krásne vidieť, že kamera vidí v slabých svetelných podmienkach mnohonásobne lepšie a aj pohyb osoby v tme je ďaleko lepšie rozpoznateľný a viditeľný. Čerešničkou na torte sú detekované vozidlá na boku scény. Pre porovnanie, tu môžete vidieť, ako danú scénu videl iPhone 15 Pro. TIOC Pro kamery si môžete kúpiť v rozlíšení 4, 6 a 8 megapixelov. V porovnaní s klasickými TIOC kamerami vypadlo 5 megapixelové rozlíšenie, je to ale vykúpené ďaleko lepším snímačom s vyššou citlivosťou. Práve citlivosť vo farebnom režime je 0,0005 luxu a pri čierno-bielom režime je to 0,0004 luxu. To znamená, že pri prehľadovej scéne so slabým osvetlením máte dostatočné detaily a ako môžete vidieť práve na tomto zábere, je to záber z 5. poschodia. Nová TIOC Pro kamera vidí niekoľkonásobne lepšie, máme tam lepšie detaily, máme lepšie farebné výsledky a zároveň aj tá scéna pôsobí ďaleko príjemnejším dojmom než táto TIOC S4 kamera. Vidíte, že TIOC S4 kamera nie je taká detailná, nemá takú živosť tých farieb a celkovo ten obraz je veľmi nudný a smutný. Okrem snímača, nová kamera má aj novinku v podobe duálneho LED-kového osvetlenia. V pôvodnej verzii ste mali, ako môžete vidieť, dve LED-ky na infraprísvit, dve biele LED-ky. To znamená, nemali ste tak pekne osvietenú scénu. V prípade nových TIOC Pro kamier sú tam 4 LED-ky na infraprísvit a 4 LED-ky na biely prísvit. Na videu kamera rýchlo reaguje a pri detekovanej osobe sa prísvit okamžite prepne z infrarežimu do bieleho LED-kového prísvitu. Znamená to teda, že kamera je veľmi rýchla, veľmi rýchlo reaguje a zároveň vám poskytne aj farebný detail v prípade zlých svetelných podmienok. Vy už si potom môžete nastaviť, či chcete mať daný Smart Dual iluminátor prísvit automaticky, alebo si manuálne nastavíte, že kameru chcete mať vo farbe bez akéhokoľvek osvetlenia. Pokrok nastal aj v rámci obrazu a zvuku. V prípade obrazu sa jedná o funkciu LDC, to znamená, vie vám vyrovnať súdkovité skreslenie na základe veľmi širokého objektívu. Prípadne máme funkciu AI SSA, ktorá vám automaticky a dynamicky mení VDR-ko, HLC-čko, BLC-čko, prípadne nejaké ďalšie artefakty v rámci obrazu, ktoré sú nežiaduce. Okrem toho, kamera v rámci obrazového kodeku využíva AI ABR kódovanie, kedy si kamera ďaleko lepšie poradí s kvalitou obrazu a šetrí vám tak datový tok. Kvalitné nahrávanie zvuku je taktiež na vyššej úrovni, pretože už využívame duálne mikrofóny, ktoré sú v prednej časti a zároveň tam máme aj redukciu šumu s voice catcher technológiou. Na poli analytických funkcií kamera dostala funkciu AkuPic. Znamená to teda, že už nemáte iba klasickú perimetrickú ochranu na základe prekročenej čiary alebo vstupu do oblasti, ale v prípade povedzme rekordéru 5-kovej série, pomočka EI, XI, prípadne 6-kové NVRK XI, môžete vyhľadávať na základe metadát. Znamená to teda, že ja si označím osobu, ktorú chcem vyhľadávať a aj v prípade, že mi osoba prejde v noci povedzme po záhrade, budem vedieť vyhľadať túto osobu na základe parametrov hornej, spodnej časti oblečenia. V porovnaní s vyššími sériami tu nemáme manuálne možnosť nastaviť si metadata, to znamená, nemôžem si manuálne zvoliť, že chcem vyhľadávať osoby
vozidla, nemotorové vozidlá. Všetko toto prebieha na pozadí kamery a odosiela metadata do rekordéru, prípadne do softvéru DSS Pro. V prípade použitia mobilnej aplikácie DMSS má táto kamera ešte jednu zaujímavú funkciu a to je One Click Disarm. Znamená to teda, že vy si viete pomocou jedného kliknutia deaktivovať režim aktívneho odstrašenia, to znamená, nebude vám blikať červeno-modrá ledka, neprehrá sa vám alarmová hláška, ale deaktivujete si to veľmi jednoduchým kliknutím v mobilnej aplikácii. Ak by ste to chceli previazať povedzme s niečím sofistikovanejším, prípadne s nejakou vašou zabezpečovačkou, aj v prípade alarmového vstupu viete nastaviť tento disarm. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute.